Tak, toto sú ovocné mušky. Vitamušky. Teraz sa vidno v zrkadle. Čau, Karol. Čau, zrovna si majú ruce. Čo to fajné tu máme? Fajnočky, Vita šalát na Vita kolej. Karol prišiel dneska spať ku mne na Vita kolej. Už nemám kde spát, tak jsem musel k Davidovi. No, tak to je v poriadku, tak já to ještě, ještě tu jednu noc to ještě zvládnem, no. Potom. A pak už jdu pod most. Potom už pod most, no. Tu je spacák, no. Takže tak. Všechno se změnilo, udělali jsme si výborný vietnamský salát, protože jsme nakoupili všechno u Vietnamců. No. Já už mám... Čo to tu máme? Paradajky, papriky, uhorky. No, tak si poďme dať, no. Tak nám popřejte dobrou chuť, ne? Hej. Prajem aj tebe. Dobrou. Aj vám. Dobre. My sme tam nasypali janové semiačko, sme si pomohli. To výborný. Si žijeme. Možno keby som to takto položil. No. Takže čo sme dneska robili? Dneska jsme byli, jak se to tam jmenovalo? Vegetariánsky deň. Na vegetariánský dni. No. A to je dobře, protože už máme vegetariánský dny v Čechách. To znamená, že pokrok se blíží. Sa tešíme, že stále viac a viac ľudí sa stáva vegetariánmi, vegetariánmi, vegánmi. No, sa zaujímavé také veci. Sme tam dneska spoznali dvoch nových vegetariánov, som aspoň ja osobne, čo som nepoznal. Pozdravíme. Sme fajne pokecali, no. My tam posedeli. Dokonca tam bola potom aj prednáška od jednej live foodiačky o vegetariánstve a úplne celá sála sa naplnila ako po ľudí, všetci počúvali. Každý bol zvedavý, každý sa zaujímal, že čo to je, aké tam veci proste kuchtila a ukazovala nejaké fajné dobroty surové. Fakt, že na surovej strave sa dá veľa skvelých chutných jedál vytvoriť. Budem musieť asi robiť viac videí, no. Jsme moc rádi právě, že tyhle akce se dějou. Ale myslím si, že by bylo ještě dobrý, aby ty vegani a vegetariáni pořádně prozkoumali tu stravu vegetariánskou, protože věřím tomu, že by se jim zase žilo ještě o kousek líp. I když on to je, z mýho pohledu to je velký pokrok, jakoby rozdíl. Jo. Ta živá strava, to je prostě nebe a rudy. Úplně něco jiného. Je to lepšie, lebo tam nie sú nejaké rafinované potraviny, nejaký rafinovaný cukor, nejaké stužené tuky, proste nejaké opekanie, oprážanie, vypražanie. No. Alebo káva, kofeín, také tie. Akože Coca-Cola napríklad, také tie veci, no, ktoré môžu jesť vegáni a často to potom aj jedia. Alebo takí tí palacinkové vegetariáni, ktorí jedia samé palacinky, no. Na vegetariánstve vlastne tu ide o to sa zamerať na zdravie, proste robiť to kvôli zdraviu. A krásu. Nie až tak kvôli zvieratám. No. A krásu, jasné. Všetko to príde potom jedno z druhým, veď. Môžete vidieť. A potom vegetariáni sú zdraví, no. Všetky choroby sa vyliečia. No ale nemali by sme byť takí militantní, ne? Tak ľudí pchať, to nechceme. Ja akože tiež takto v poslednej dobe úplne, že pozerám sa a že som, že mne sa akože už nechce ani točiť videa, mne sa už nechce akože nič robiť, ja som už v pohode, tak ako som. A som vyrovnaný so všetkým a už nepotrebujem si nič dokazovať a nepotrebujem akože nikomu nejaké moje pravdy hovoriť. Rádi doporučíme. Hej, to je pravda, no, rádi doporučíme. Lebo proste ľudia možno, že sa niektorí zaujímajú. Ja to poviem tak, ja sa stále na to video pozerám tak, že nejaký človek proste v nejakom malom mestečku, ktorý proste nemá takto prístup napríklad do Prahy, kde sa dejú také akcie a sa o to zaujíma, ale nemôže proste s tými ľuďmi tráviť čas a nemôže akože takto chodiť na nejaké stretávky a tak. Ale takto cez videa potom môžu nejak s nami akože byť a nejak v kontakte byť a mať prejav o tom, čo sa deje. A proste kvôli nemu, ako keby som došiel tie videá, no, že... Ale potom veľa ľudí sa akože pýta veci, že sa o to zaujímajú, sú proste otvorení novým myšlienkam, ale o tom veľa vecí nevedia, tak sa pýtajú, tak sú zvedaví, tak pre takých ľudí rád natočím video, proste úplne hocičo,
hociaká otázka, hoci čo koho zaujíma, rád to natočím, rád sa podelím. Ale akože keď niekto mi niečo napíše, že akože jemu sa začne páčiť, tak mne to je úplne jedno. Ako. Ja už nemám potrebu nikomu nič dokazovať, nikomu nič akože vysvetľovať alebo presvedčať niekoho, sa s niekým hádať. Teď je nejlepší prostě jenom doporučit, ukázat, že to existuje a každý ať se s tím porve, no, prostě, protože já jsem to zrovna rozebíral teďko na tom srazu, tam s klukama i s holkama, že prostě docela i chápu spoustu lidí, kteří jsou jakoby rozhodnutí, že zbytek života si prožijou v nemocech a za asistence doktorů a se všema příznakama, jako je pocení, smrad a prostě je to hodně, jo. A prostě ale řeknou si zase na druhou stranu, tak jsem žil jsem prostě naplno, užíval jsem si alkoholu, cigaret, proč ne, tak ať si to tak užívají, když to tak chtějí, tak to tak mají. Mně dělá radost teďkon v tuhle dobu, mě dělá radost být zdravý, být vitální, mít tady ty všechny příznaky prostě a tak si to užívám zase já, tyhle ten stav. Jo? A může se stát, že za pár roků, jako se dostalo některým guru, když to tak nazvu, že přeběhnu na názor, že prostě dobře, pojedu částečnou, že budu jíst částečně vařenou, anebo pojedu plně vařenou. Může se to stát, neříkám, že ne, prostě člověk nevidí dál. A teraz nám to takto vyhovuje, no. Protože akože máte dôkazy, máte argumenty, máte teórie, máte milión rôznych vecí, lenže stále jediná vec akože vyhráva. A to je osobná skúsenosť, proste vlastná skúsenosť, to čo ja sám si zažijem, to čo ja sám cítim a proste keď ja sám si vyskúšam, že ako to je na veteránskej strave, prejde pár mesiacov, potom už začnem spochybňovať, tak si dávam kudačie varené, potom proste opäť vidím, že aké to bolo proste, že čo mi to spravilo so sebou, ako sa cítim, že mi je tak ťažšie, že som taký otupenejší, unavenejší, slabší, ide na nejaká choroba, proste mám výrážky alebo tak. A potom sa opäť vrátim k tej vitálnej strojej strave a im opäť super, proste som akože ľahký, mám energiu, no, som akože svieži, takže človek sa takto sám vyskúša a potom už nie je akože nejaká debata, potom už akože je mu úplne jedno, že kto si hovorí hociaké argumenty, kto hoci čo píše, pretože proste sám na sebe to cítí a už ho nikto nepresvedčí, ako ty iné. Takový ty nejdrobnější příznaky a přitom nejčastější, nejviditelnější jsou třeba rýma. Člověk si dá něco vařenýho, druhý den má rýmu, ucpaný nos, nebo dech, s ním něco vařenýho, jo, za půl hodiny cítím svůj dech, jako, že to prostě není úplně košer, tak jak bych chtěl. Tohle to na Vita stravě vůbec se mi nestává, nebo další den jdu spát ve dne, jo. Prostě zase na syrovým spím jednou za měsíc přes den, nějaký deficit si dospím, ale jinak prostě spím jenom v noci a spím čistým spánkem, jo, prostě. Kolik vstáváš, povedz? No já většinou brzo, můžete vidět na Facebooku, že už tam oxiduju třeba v 6 hodin, někdy i dřív, někdy taky díl teda, jo, a teďkon ten spánek, stačí mě těch 5-6 hodin, jsem spokojený, já to ještě sportuju docela, jo, to docela člověk sportuje. To je základ, no. Je to propojený a ten sport je důležitý, ten je. A je krásný, no. Nesmí se to teda přehánět, nebo nesmí, no. Ale na druhej strane tak jasné, že nikomu akože nehovoríme, že my sme nejaký proste super a akože inteligentní a robte všetko tak, ako my hovoríme. Každý nech si sám akože podľa seba sa rozhodne a nech všetkomu pristupuje pekne pomaličky a nech sa akože radí s inými ľuďmi, nech číta si články, aby zase aby si niekto neublížil, aby niekto nenačal nejak extrémne sa stravovať co dňa na deň, alebo proste jesť nejaké úplne nové jedlá, na ktoré telo nie je zvyknuté. Treba ísť pomaličky, pomalými krokmi. Keď nejaké nové jedlo je, ktoré som už nikdy predtým nejedol, tak ho proste zjem trochu a uvidíme, čo to so mnou spraví. Nemusím hneď sa toho nažrať a potom môže to byť zlé. Ještě je hodně dobrá věc, asi bych doporučil tu Viktorii Bukenkovou, 12 kroků k syrový stravě se to jmenuje. Prostě četl jsem to po necelých 2 letech na Vita a ona tam hodně vyzdvihuje ty smoothie, prostě zelený a hodně dobře rozmixovaný. Ne do kaše, ale prostě do vyloženě krému, aby to tělo krásně využilo a zpracovalo bez námahy. Tak tam jsou i právě tyhle ty psychologické otázky, jakoby toho vegetariánství a vůbec postoje životního rozebraný a dobře rozebraný a uznávám, ta knížka je hodně dobrá. A myslím si, že prostě by si to mohl někdo přečíst, kdyby se chtěl zase ještě na tom vegetariánství posunout o kousek dál, aby se mu to jelo snadnějc.
Mně to třeba osobně takhle pomohlo, ale každý má tu svoji cestu, no, tak jasný. Hlavne je vlastne otvorený. Proste. No, je dobrý být otevřený. Pokiaľ človek k niečomu pristupuje tak, že to je blbosť, akože čítam knihu s tým, že to je nezmysl,